Pekné dobré ránko všetkým. Dneska som sa rozhodol, že pre vás natočím krátky videorecept, a to videorecept na ovsené placky. Tento videorecept bol už natočený miliónkrát, ja som sa rozhodol, že ho natočím miliónty prvýkrát kvôli tomu, že je to veľmi rýchly a jednoduchý recept, ale ešte strašne veľa ľudí ho nepozná. Ja už som si to tu nachystal, dal som si klasické ovsené vločky. Sušené vaječné bielka. Keď nemáš sušené vaječné bielka, použiješ normálne vajíčka. Dal som si tam aj troška proteínu, až mi bielkoviny nechybajú. Troška kaká na dochutenie a dal som si tam aj jablka. Jablko teda jedno. Na také zjemnenie chutí, až tá placka nie je taká suchá. Nalejem si tam ešte troška vody, až to nie je suché, keďže tam nemám klasické vajíčka. Všetko som pomixoval, vylial na panvicu bez oleja a už len počkám, kým sa to spraví z jednej aj z druhej strany. Tak toto vyzerá ako hotové. Ja som si to troška ešte dozdobil, spravil som si proteínovú polevu, posypal som to troška kokosovou múčkou, nech sa to aj vám páči na tom videu. Dal som si k tomu aj nejaký čaj, nech to nie je také suché. Takže vidíte, že v podstate dá sa raňajkovať a pripravovať jedlo aj jednoducho a celkom rýchlo. Servus.